Raphael Luz je mladý francúzsko-americký herec a kaskadér, známy z viacerých filmových a seriálových projektov. V seriáli Loki si zahral po boku Owena Wilsona a objavil sa aj vo filme režiséra Luca Bessona Dracula príbeh lásky. Jeho najznámejšou rolou je však mladý Henry Creel v 4. sérii Stranger Things, postava, ktorá mu otvorila dvere do veľkého sveta. Na Komikone v Prahe som sa s ním porozprával o jeho živote aj o Stranger Things. Kedy si prvýkrát zistil, že chceš byť herec? Kedy prišiel ten moment, aha, toto chcem robiť? My parents were always kind of in the business. Moji rodičia sa celý život pohybujú v tejto branži. Robia filmové, kaskadérske práce, takže som sa už odmala pohyboval na placi, sledoval hercov a hovoril si, že to musí byť veľká zábava. Začal som chodiť na castingy, no a tu som. Ako mladý herec toho stihol veľa. Napríklad aj marvelovský seriál Loki po boku Owena Wilsona. Bol som šťastný, lebo som jeho veľký fanúšik. Vždy som pozeral jeho filmy, napríklad Zoolander. Stretnúť ho a zahrať si s ním bolo skvelé, aj keď krátke. Veľmi ma to bavilo. Najväčší zlom však prišiel práve so seriálom Stranger Things. Raphael si presne pamätá aj samotný casting. Robil som 4 self-tapy, teda scény, ktoré som si sám doma natočil podľa textu, ktorý mi poslali. Sedel som na stoličke a mal som reagovať na príšeru, kričať a báť sa. Keď mi povedali, že som to dostal, bol som šťastný, ale vieš, kým nie si na placi, nerátaš s tým. Jeho postava mladý Henry Creel má minimum dialogov. Všetko stojí na mimike a detailoch. Tvorcovia Stranger Things, bratia Dufferovci, sú úžasní. Presne vedia, ako pracovať s deťmi na placi. A keď nemáš texty, všetko je o mimike, o očiach, obočí, o každom malom pohybe tváre. Je to úplne iný typ herectva. Nakrúcanie prinieslo výzvy aj zábavné zmeny. Mal som 11 kostýmov, po covid pauze ich museli prerobiť. Všetci sme trošku povyrástli. A nielen to, prvýkrát v živote mi tam oholili fúzy. To bolo veľmi vtipné. Seriál Stranger Things mu úplne zmenil život. Som tu a bez Stranger Things by som tu nebol. V živote sú len niektoré momenty, ktoré ti ho navždy zmenia. A toto bol určite jeden z nich. Raphael nie len herec, venuje sa aj kaskadérčine, rovnako ako jeho rodičia. Vyrastol v rodine profesionálnych kaskadérov Cirque du Soleil a ovláda súbojové scény, pády z výšky a tzv. Fire burn. To je, keď ťa zapália. Máš na sebe veľa vrstiev studeného gélu a potom už len čakáš, kedy to príde, lebo je ti zima. 3, 2, 1... You're lit. Aká je najlepšia kariérna rada, ktorú si dostal? Buď sám sebou, neboj sa prejaviť, hanblivosť ťa iba brzdí. V herectve sa musíš úplne uvoľniť a neriešiť, čo si o tebe kto myslí. Ďakujem za rozhovor a u nás na Slovensku sa lúčime slovom dovidenia. Dovidenia. Veľmi dobre, môžem si s tebou spraviť fotku? Samozrejme. Ďakujem. Raphael Luz tak potvrdzuje, že aj v mladom veku patrí medzi vychádzajúce herecké talenty. So bad, was it? You see?